Na určenie smeru, ktorým sila pôsobí, vo fyzike používame vektor. Vektor má na rozdiel od skalárnych veličín okrem veľkosti aj smer a orientáciu. V našom prípade určuje pôsobenie sily na kocku a určuje, akou silou a ktorým smerom kocka bude smerovať. Podľa Newtonho druhého pohybového zákona, prezývaného aj zákon sily, sa sila rovná hmotnosti vynásobenej zrýchlením a jej jednotka je Newton. Podľa nasledovného objekt smeruje presne v smere vektora, až kým ho nezastaví trenie a odpor vzduchu. Ak na objekt zatlačíme z boku, opäť sa pohne iba v danom smere podľa smerovania vektora. Takéto pôsobenia síl sú ale v prírode menej časté. Oveľa častejšie sa stretávame so zloženým pôsobením síl, kde súčasne na objekt pôsobia dva alebo viac vektorov síl zároveň. Aby sme vedeli určiť výsledný pohyb kocky, musíme uvažovať oba vektory síl, ktoré na objekt pôsobia. Ak zachováme orientáciu vektoru a preložíme ho paralelne s predošlým, dostávame výsledný vektor, a to zložením dvoch predošlých. Takýmto spôsobom, ak poznáme počiatočné podmienky, vieme dopredu predikovať výsledný pohyb telesa. Výpočet veľkosti sily je možný pomocou Pythagorovej vety. V tomto prípade nám vektory tvoria pravoúhlý trojuholník, kde dve strany zvierajú 90 stupňový uhol. Pythagorova veta je základom euklidovskej geometrie. Obsah štvorca nad najdlhšou stranou pravoúhleho trojuholníka je rovný obsahu štvorcov nad zvyšnými dvoma stranami. Nakoľko má štvorec všetky strany rovnaké, obsah plochy štvorca sa vypočíta ako vynásobenie dvoch ľubovoľných priľahlých strán a keďže sú totožné, môžeme ich napísať vo forme druhej mocniny. Podobne to spravíme so všetkými štvorcami nad každou stranou trojuholníka, kde dostávame, že c na druhú sa rovná a na druhú plus b na druhú. Na to, aby sme zistili, čomu sa rovná najdlhšia strana C, ju musíme osamostatniť a odmocniť obe strany rovnice. Výsledkom je potom 10 Newtonov. Naša sila má teda orientáciu, smer a veľkosť 10 Newtonov. Nie vždy ale budeme mať možnosť nájsť zloženie síl vo forme pravouhlého trojuholníka. Pre prípady uhlov, ktoré nie sú 90 stupňové, používame sinus, kosinus, tangens a kotangens. Tieto sa tiež nazývajú goniometrické alebo trigonometrické funkcie. Tieto funkcie a vektory nám dobre poslúžia pri vysvetľovaní zložitejších tém, ako sú čierne diery, gravitácia, teória relativity a mnohé ďalšie koncepty fyziky a matematiky.